Dobrý deň, milí žiaci. Volám sa Anna Koleková. Som učiteľka. Pracujem na základnej škole Jana Kolára v Selenči. So mnou sú tu i moji dvaja kamaráti, Ščítanko a Očítanko. Prezradili mi, že sa im tu veľmi páči. Na dnešnej hodine z matematiky pre prvý ročník budeme sa rozprávať o číslach prvej stovky. Verím, že máte pripravený zošit a perečník. Pozorne sledujte a počúvajte. Ščítanko našiel jednu peknú básničku, ktorú ma poprosil, aby som vám prečítala. Tak počúvajte. Učím sa rád. Tak sa patrí. Viem už rátať 1, 2, 3. Dve dán sem a dve dán tam. Koľko je to? Porátam. Rátam guľky, slivky, hrušky, pekne nahlazy pošušky. A koľko je dve bez dvoch? Ukážem vám na prstoch. Ščítanko, básnička je veľmi pekná, ale naši prváci sa učili čísla do 100. Istotne ich dobre poznajú. Upevníme si teraz čísla do 100. Máme číslo 100. Číslo 100 je to 100 jednotiek, 10 desiatok, alebo je to 1 stovka. Je to trojciferné číslo. Písané je tromi ciframi, tromi znakmi. Znamená jeden znak, druhý znak, tretí znak. Znamená trojciferné čísla. Troj, číslo 3, cifra, znak. 100, trojciferné číslo. Čísla 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 a 100 sú desiatky prvej stovky. Na tejto tabuľke máme tie desiatky prvej stovky. Každá desiatka obsahuje aj čísla. Čo je potrebné? Potrebné je naučiť sa a vedieť, ktoré čísla patria do ktorej desiatky. Máme na tabuľky zapísané. Máte v učebniciach zapísané, ale je potrebné aj naučiť sa. Ako si to najľahšie zapamätám? To si tak najlepšie zapamätám, že prvá desiatka sa končí s 10. Druhá desiatka sa končí s 20. Tretia desiatka sa končí s 30. Znamená, keď sa pani učiteľka alebo pán učiteľ spýta, ktoré čísla patria do tretej desiatky, prvo budem rozmýšľať a potom sa spamätám, že 3 aj 30. Aha, v tretej desiatke mám číslo 30. V druhej desiatke mám číslo 20. Druhá desiatka sa končí 20. No potom tretia desiatka nasleduje číslom, znamená 21. A končí sa 30. Keď sa spýtame, ktoré čísla patria do 6. dajme tomu príklad, do 6. desiatky, tak potom viem, že 6. desiatka obsahuje číslo 60. Pred ňou je znamená 5. desiatka, ktorá obsahuje posledné číslo, znamená 50. A začína sa potom 6. desiatka s číslom 51. Potrebné je trošku rozmýšľať o tomto, keď pracuje s desiatkami. Potrebné je vedieť, zdôrazňujem ešte raz, lebo pozdejšie sa v mnohých úlohách bude žiadať, aby ste vedeli, v ktorej desiatke sa nachádza ktoré číslo. Poďme na jednu zaujímavú úlohu. To nám je prvá úloha.
čo sa robí v tejto úlohe? Pre túto úlohu potrebná nám je tabuľka s číslami. Potom máme tu smalíkov, ktorí na konci, keď zakončíme úlohu, vám povedia, či sa vám darilo v tejto úlohe, alebo sa vám nedarilo v tejto úlohe. Máme písmenka, ktoré označujú otázky, ktoré sa vás budem spýtovať. Ďalej, teraz si pripravíte zošit aj ceruzku. Bolo by potrebné, aby ste si pripravili aj červenú pastelku. A vysvetlím. Keď položím otázku, poviem pod A, dám akože príklad. Pod A, koľko je to čísel v tabuľke? Vy si napíšete len písmenko A a ja počkám, aby ste vyhľadali znamená, koľko je čísel v tejto tabuľke. Všetky otázky, ktoré položím, znamená, odpovede sa nachádzajú v tejto tabuľke. Vlastne odpovede budú čísla. Ak správne napíšete odpoveď, potom si dáte červenou pastelkou jeden bod. Ak nesprávne napíšete odpoveď, potom si dáte 0 bodov. Na konci, keď zakončíme túto úlohu, potom si sčítate body. A počúvajte. Pod A položím otázku. Koľko je to čísel v tabuľke? Znamená, ešte raz zdôrazňujem, hľadím len na túto tabuľku. Čísla, ktoré sú v obláčikoch, nespočítujeme, len tieto čísla, ktoré sú v tejto čiernej tabuľke. Znamená, zopakujem ešte raz, koľko je to čísel v tabuľke? No, ak ste riešili, 100, pokračujeme ďalej. Otázka označená z B. Ktoré je najmenšie číslo v tabuľke? Počkáme. Ktoré je najmenšie číslo v tabuľke? To je ľahká otázka. Znamená číslo 1. Pokračujeme ďalej. C. Ktoré je najväčšie číslo v tabuľke? Je to číslo 100. Ideme ďalej. D. Koľko je to čísel v piatom rade? Nájdeme piatý rad a spočítajme, koľko je čísel v piatom rade. Je to ich 10. Ak sa vám darí, ja sa teším. Pod E. Koľko je to čísel v deviatom rade? Nájdeme deviatý rad. A napíšeme, to je podobná ako predošlá otázka. 10. Počúvajte ďalej. Ktoré je najmenšie jednociferné číslo v tabuľke? Najmenšie jednociferné číslo v tabuľke. To je ľahko. Je to číslo 1. Ďalej, pod G. Ktoré je najväčšie jednociferné číslo v tabuľke? Najväčšie jednociferné číslo v tabuľke. To je 9. Poďme ďalej. Ktoré je najväčšie dvojciferné číslo v tabuľke?
hľadáme dvojciferné najväčšie číslo v tabuľke. Je to 99. Poďme ďalej. Ktoré je najmenšie dvojciferné číslo? A zase v tabuľke. Najmenšie dvojciferné číslo. Je to 10. Podie. Koľko je to jednociferných čísel v tabuľke? Hľadajme jednociferné čísla. Koľko ich je to? Je to ich 9. Tu sú jednociferné čísla. Ideme ďalej. Koľko je to trojciferných čísel v tabuľke? Hľadáme trojciferné čísla v tabuľke. No to je ľahko. Jedno je to číslo. Číslo 100. Znamená jedno číslo. Pokračujeme ďalej. Koľko je to dvojciferných čísel v tabuľke? Trošku počkáme. Dvojciferných čísel v tabuľke, koľko je to? Tu vám možno niekto môže pomôcť. Je ich až 90. Dobre. Ideme ďalej. Otázka M. Ktoré je najmenšie číslo v 9. rade? Nájdeme 9. rad a hľadáme, ktoré je to číslo. Je to číslo 81. Našli sme 9. rad aj číslo 81. Pokračujeme ďalej. N. Ktoré je prvé číslo v druhom rade? Hľadáme druhý rad a nájdeme prvé číslo v druhom rade. Je to číslo 11. Druhý rad a prvé číslo. Pokračujeme ďalej. Otázka pod O. Ktoré je piate číslo v piatom rade? Nájdeme piaty rad aj piate číslo. Je to číslo 45. Piaty rad. Prvé, druhé, tretie, štvrté, piate číslo. Otázka označená S P. Ktoré je druhé číslo v osmom rade? Znamená osmý rad. Druhé číslo hľadáme. Je to 72. Osmý rad, znamená osmý rad. A druhé číslo tu je X. Otázka. Ktoré je posledné číslo v prvom rade? Prvý rad a posledné číslo. Vidíme? To je číslo 10. Môžeme ísť ďalej. Ktoré je posledné číslo v poslednom rade? Hľadáme posledný rad a posledné číslo v poslednom rade. Je to číslo 100. Posledný rad, číslo 100. S. Ktoré je siedme číslo v osmom rade? Osmý rad, siedme číslo. Je to číslo 70. 7.
osmi rad, a siedme číslo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Správne našli sme. Ďalej. D. Ktoré je najväčšie číslo v desiatom rade? V desiatom rade najväčšie číslo je zase 100. U. Počúvajte túto otázku. Koľko je 100 párnych čísel v prvom rade? Dávaj pozor. Párne čísla v prvom rade. Je to ich 5. 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Počúvajte ďalej. Pod V. Koľko je to nepárnych čísel v druhom rade? Rýchlo druhý rad pozrieť a prečítajte nepárne čísla. Je to ich taktiež 5. Nepárne čísla v druhom rade. 11, 13, 15, 17, 19. To je 1, 2, 3, 4, 5. Ešte trošku a zakončíme s touto úlohou. Nájdi, ďalej počša, nájdi všetky nepárne čísla v treťom rade. Všetky nepárne čísla v treťom rade. Potrebné je všetky vypísať. A ak správne vypíšete všetky tie čísla, len potom si môžete dať jeden bod. A to sú čísla 21, 21, potom číslo 23, potom číslo 25, potom číslo 27, aj číslo 29. Znamená, to sú nepárne čísla, všetky nepárne čísla tretej desiatke, ale ak ste ich všetky napísali, tak potom si môžete dať jeden bod. Ak ste zabudli, vynechali alebo pridali možno párne číslo, 0 bodov, nosí táto úloha. Ďalej, predposledná úloha, otázka znie. Koľko je 100 čísel, ktoré majú rovnakú aj prvú, aj druhú číslicu? Dávaj pozor. Prvú, aj druhú číslicu majú rovnakú. Koľko je takých čísel? Pomôžem vám. Pozrite. Číslo 11. 1, 1, dve rovnaké čísla. Ďalej hľadáme ešte. Treba koľko, koľko ich je? Je to ich 9. Je to ich 9. Kde sa oni nachádzajú? Pozrieme. 1, 1, 11, dve rovnaké číslice. 22, dve rovnaké číslice. 33, taktiež 44. 55, 66, 77, 88, 99. Vidíme, že odpovede na všetky tieto otázky nachádzajú sa v tejto tabuľke. Zaujímavé veľmi. Aj posledná otázka znie. Ktoré je najmenšie číslo dvojciferné, ktoré sa začína číslicou 5? Dávajte pozor. Najmenšie dvojciferné číslo, ktoré sa začína číslicou 5. Kde sa ono nachádza v tomto množstve čísel? No je to číslo 50. Začína sa číslicou 5. Dvojciferné je, menšie od neho nemáme. Znamená, to je 50. Ak ste si teraz
robili tieto úlohy, ktoré som vám odporúčila, tak potom na konci si budete sčítovať, koľko ste si bodov zarobili, koľko ste si bodov zaslúžili. Tu máme smajlíkov. Nasmiatého smajlíka, zamysleného, ktorý aj je spokojný, aj nie je spokojný. A potom máme tohto fňukajúceho. On von koncom nie je spokojný. A takto. Tento smutný. A prečo je smutný? Smutný je preto, že si... Pretože si on nazbieral od 0 do 8 bodov. Preto je smutný. Druhý zamyslený, ktorý vedel, ale nie je spokojný, mohol by ešte viacej, aj lepšie vedieť, on sľúbi, že sa to doučí, tak potom on si nazbieral od 9 po 17 bodov. A tento usmiatý ešte aj palce zdvihol hore, prespokojný so svojimi vedomostiami, on si nazbieral od 18 po 25. Podľa počtu týchto bodov, aj vy potom sami seba ohodnotíte, či sa vám darilo, či nie. Pokračujeme ďalej. Teraz ideme trošku ščítovať a porovnávať. Máme druhú úlohu. Napíš do krúžkov znak. Menšie, väčšie alebo rovná sa tak, aby boli zápisy správne. Keď máme takto zadanú úlohu, 20 plus 40, 60 minus 10, no nebudem to tak z pamäti, nenapíšem z pamäti väčšie, menšie alebo rovná sa. Čo najprv urobím? Najprv čítam tieto desiatky, 20 plus 40, čítam a napíšem, že je to 60. Taktiež urobím aj s nasledovným príkladom. 60 minus 10, od 60 očítam 10 a dostanem, že je to 50. A teraz na konci veľmi ľahko môžem porovnať. Viem, že 60 je väčšie číslo ako 50. A napíšem takýto znak. Ideme ďalej. 19. A porovnávame číslo 19. Aj 9 jednotiek, aj 1 desiatka. 1 desiatka obsahuje 10 jednotiek, znamená 10 jednotiek, a 9 jednotiek je číslo 19. A tu sa aj ľavá, aj pravá strana rovnajú. Napíšeme znak, že sa rovná. Pokračujeme ďalej. 12 jednotiek porovnávame s dvomi desiatkami a jednou jednotkou. Dve desiatky obsahujú 20 jednotiek, to znamená 20 plus 1 jednotka je 20 a 1, 21. A porovnám 12 aj 21. No ktoré je väčšie? Väčšie je 21. Väčšie je to číslo, ktoré má, znamená väčšiu desiatku. Pokračujeme ďalej. 58 aj 35. 5 je väčšie ako 3, no 58 je väčšie ako 35. Napíšeme. Ideme ďalej. Toto je jeden zaujímavý príklad. Tu vás učitelia chcú preskúšať, či dobre poznáte čísla do 100, lebo nás môžu zmýliť. 65 aj 56. Ktoré je väčšie? Väčšie je to,
ktoré na mieste desiatok má väčšie číslo. Tak 65 bude väčšie ako 56. Aj nám zostal ešte jeden príklad. Máme, porovnávame 70 aj 30 plus 50. 30 plus 50 je 80. Nad znakom plus napíšem 80 a potom porovnám 70 aj 80. Keď porovnám, číslo 80 je väčšie ako číslo 70. Dobre. Máme ešte jednu zaujímavú úlohu. Ktorá znie takto. Ako číslo 99 zmenšíš o 33, aby si dostal číslo 66? Nepoužívam ceruzku. Nie, nie. A predsa môžem riešiť túto úlohu. Znamená, ešte raz, ako číslo 99 zmenším o 33, aby som dostala číslo 66. Možno ste sa s takýmto príkladom už aj stretli. Zaujímavý je veľmi. A riešenie sa nachádza v tomto. Znamená, na veľmi ľahký spôsob som vypočítala. Od 99, keď očítam 33, dostanem 66. Táto úloha môže znieť aj takto. Ktoré je to číslo? Ktoré číslo dostanem, keď číslu 66 pripočítam 33? Teraz idem opačnou cestou. Znamená, ktoré číslo dostanem, keď číslu 66 pripočítam číslo 33. Obrátim. A je to číslo 99. To nie sa ešte s týmto príkladom nestretol, tak môžete druhým, ktorí nepozerali toto, môžete im zahádať. Môže to byť aj ako hádanka. Že takú zaujímavú hádanku viete aj riešiť. Taký zaujímavý príklad viete riešiť. Teraz nasleduje hra s kockou. Moji kamaráti hovorili, že sa chcú dnes na matematike trošku aj hrať. Ja vám prečítam prvo, aby som niečo nevynechala v hre, prvo prečítam pokyny, ako sa táto hra hrá a potom ju aj ukážeme. Hra kockou. Hrá sa v páre. Na kocku, tu máme kocku, zalepia sa čísla 1, 2, dve trojky, aj dve štvorky. Urobíme si takú kocku. Hru začína hráč, ktorý dostane väčšie číslo pri hádzaní kocky. Ak dostanú rovnaké čísla, potom hádžu ďalej, pokým jeden nedostane väčšie číslo. Cieľ hry je, aby hráč s najmenším počtom hádzania prišiel do čísla 10, ščitovaním tých čísel, ktoré sa dostanú, pravdaže, hádzaním kocky. Ak sa dostane ščitovaním väčšie číslo od 10, neščituje sa, ale sa pokračuje s hádzaním kocky. Zapisuje sa na papier ščitovanie. Zvíťazí hráč, ktorý prvý dostane súčet 10. Ten, čo prehrá, nasledovnú hru začína prvý. Hra sa môže využiť aj na cvičenie ščitovania čísel do 20. Vtedy sa používa pravá očíslovaná kocka. A zateraz ukážeme hru touto kockou. Znamená, kto hrá, zapíš čítanko a očítanko. Sčítanko. Čítanko. Aj
Odčítanko. Zapíšeme si ich a teraz. Nech vidíme, ktorý prvý, ako sme si zapamätali, ktorý prvý začína hru. Nech vidíme, môže hoci ktorý, lebo hru začína najprv ten, ktorý si dostane väčšie číslo. Znamená, nech vidíme, dva. Ščítanko má dva. Nech vidíme teraz, koľko bude mať očítanko. Tri. Očítanko dostal tri. Znamená, on začína hrať túto hru. A idem vidieť. Znamená. Aha, má číslo 4. Zapíšem očítanko, že má 4. Ideme ďalej. Teraz bude hrať ščítanko. On dostal 2. Znamená 2. Ideme ďalej. Teraz zase striedavo. Ideme ďalej. 2. Znamená očítanko. Dostal 2. Ďalej. Ščítanko teraz bude hádzať kocku. 3. Ščítanko si osvojil 3. Plus 3. A teraz ščítam. Ščítanko 2 plus 3 je 5. A očítanko 4 plus 2 má 6. A teraz koľko im to chýbe do 10? Ideme vidieť. Teraz pokračuje zase odčítanko. Očítanko 3 plus 3. Plus 3, znamená 4 plus 2 je 6 a 3 je 9. Koľko mu chýbe do 10? Je teraz musí jedno, číslo 1 vytiahnuť. Teraz nevidíme. Ešte raz teraz. Aha, 1. Ščítankovi sa niečo nedarí. 1. Plus 1. Ščítanko má 2 plus 3 plus 1. Znamená 2 plus 3 je 5 a 1 je 6. 4 plus 2 je 6 a 3 je 9. Ščítankovi chýbu 4 body a očítankovi chýbe 1 bod. Ideme vidieť teraz. Dostal 3. Nemôžem zapísať očítanko 3, lebo 4 plus 2 je 6 a 3 je 9 a 3 je 12. A on smie len po 10 vytiahnuť, dostať, znamená, nepíše si nič. Ideme ďalej, nech vidíme. Teraz čo robí? 4. Ščítanko dostal číslo 4. Plus 4 sa rovná. 2 plus 3 je 5 a 1 je 6 a 4 je 10. V tejto hre vyhral ščítanko. A očítanko bol bližšie k výsledku aj k tomu, aby znamená vyhral a nepodarilo sa mu. Na tento spôsob znamená, naučíš sa dobre ščítovať, naučíš sa, koľko ti chýbe do 10 touto hrou. Pozdejšie budeš hádzať takúto kocku, s takou kockou sa budete hrať a takto natvičíte čísla do 20. O čom sme sa my dnes učili? Dnes sme sa učili o číslach prvej stovky. Upevnili sme si čísla prvej stovky cez tieto príklady. Najdôležitejšie z tohto je, aby ste si zapamätali, do ktorej desiatky ktoré číslo patrí. A nakoniec, mnoho sme spomínali na dnešnej hodine číslo 100. Prečítam vám jednu zaujímavosť, ktorú taktiež moji kamaráti pripravili pre vás. Vypočujte si, možno ste vedeli a možno sa aj niečo naučíte. Počuli ste, že jestvuje zvieratko, ktoré voláme stonoha? Meno dostalo podľa veľkého počtu nôh. Jestvujú stonohy, ktoré majú presne 100 nôh. Môžu mať aj viac, aj menej. Stonoha sa vyliahne z vajca.
Niektoré majú hneď veľký počet nôh a niektoré majú iba 7 párov nôh. Nové nohy im narastú za každým, keď si vymieňajú kožu. Nohy im vždy rastú v páre. Znamená, keď začne riasť pravá noha, narastie hneď aj ľavá. Potravu si hľadajú v noci a cez deň sa skrývajú pod kvorov stromu. Vedci našli stonohu, ktorá mala presne 414 nôh. Vašou úlohou je na internete vyhľadať, ako vyzerá tá stonoha. Verím, že sa vám dnešná hodina páčila, že ste sa dosť toho aj naučili. A ešte len chcem pripomenúť, že v hre je dôležité, aby ste sa naučili uznať vlastné víťazstvo, ako ščítanko teraz, čo zvíťazil v hre, ale uznať aj porážku, ktorú dožil náš odčítanko. Ďakujeme a pozdravujeme. Dovidenia.